Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Toldová a mojimi hostiami sú komentátori a editori denníka N Martin Milan Šimečka. Ahoj. Ahoj. A Oliver Brunovský. Ahoj. Ahoj, pekný deň všetkým. Europoslanca Michala Šimečku zvolili v Bruseli za podpredsedu parlamentu. Milan, ako si to prežíval? Ja som to až tak neprežíval, lebo ako otcovia to asi tak neprežíval. Moja žena bola z toho úplne na nervy, tak som mu zobral na večeru. Zakázal som jej, aby mala mobil. Vyvolala investície. A povedal som jej, však sa to však nikto napíše, ako to dopadlo. To určite niekto napíše. Aj sa stalo. Takže sme to zvedeli vlastne potom od niekoho iného, kto nám už gratuloval. Ale tak, no, matky sú také. Otcovia, teda minimálne v mojom prípade, ja som mu to samozrejme prijal. Ale keďže som vedel, že ja s tým nemám nič spoločné, tak čo môžeš? Akurát môžeš decku želať všetko najlepšie. Ale hlavne som vedel, že aj keby sa to nepodarilo, tak sa z toho on sám nezblázni, čo mi tak umožnilo k tomu pristupovať, tak povedal by som s rezervou. Ty si niekedy nechcel vstúpiť do politiky a mať nejakú funkciu? Nechcel. Ja som zistil v 89., že tam nepatrím. A medzi tým už som to pochopil aj mnohokrát neskôr. Na politiku potrebuješ naozaj niektoré vlastnosti, ako je napríklad dobrá pamäť, čo ja nemám. Potrebuješ ťa baviť sa rozprávať s ľuďmi a neustále, lebo stále musíš niekým hovoriť. Ja som introvert, mňa nebaví veľmi sa rozprávať s ľuďmi. A nemám zmysel pre také tie pozičné hry, ktoré v politike potrebuješ. Ale hlavne mňa vždy bavilo oveľa viac o veciach premýšľať, než ich meniť, alebo o spoločnosti. A Mišo vidím na svojom synovi, že je úplne iný človek, než ja. Takže on tam patrí. Aj keď má niektoré vlastnosti, ktoré možno pre politikov nie sú úplne vhodné, je príliš, a teraz to nebudem, ja ho nechválim tým, že to je príliš to berie vážne a zodpovedne a príliš sa tým stresuje, čo v politike nebýva úplne dobrá vlastnosť. Oliver, to Šimečkovo zvolenie komentovali aj ostatní politici ako úspech. V podstate z každej strany mu gratulovali. Myslíš si, keď sa na to pozrieš zvonku, že môže byť úspešný aj v domácej politike? Lebo tu sú úspešní ľudia ako Fico, Pellegrini, Matovič. To sú politici, ktorí vyhrávali parlamentné voľby v posledných rokoch. Ešte si na Mečiara zabudla. No my by sme potrebovali ten úspech doma, že? Tak si to nejak myslela. Ja si myslím, že podľa toho, čo o ňom hovorí jeho otec, že asi by mal úspech. Ja to vidím tak, že mohol by mať úspech. Ja to vidím tak, že na Slovensku dlhodobo, od samého začiatku, odkedy sa tu naozaj volí, tak máme zhruba nejakých 40% ľudí, ktorí volia tie demokratické hodnoty a tie strany, ktoré vlastne majú nejakú prozápadnú orientáciu a nasmerovali nás tam, kde sme. Druhých 40% sú populisti úplne rôzneho razenia a ten zvyšok sú malé straničky a ľudia, ktorí ani nechcú voliť a nakoniec možno, že volia. A tým chcem povedať, že práve na tom priestore tých 40% ja vidím obrovský priestor. Lebo tam sa bude hľadať líder, ktorý by ich spojil, pretože už z histórie vieme, že jediná šanca je, aby sa tie strany pospájali. Takže určite tam nejaká možnosť bude. Ale už za Mečiara sa hovorilo, že vyrastie nová generácia, že tá už nebude voliť takýchto politikov a vždy vyrastie nová generácia a aj tak úspel. Myslím si, že vieš, to sme si neuvedomili v 90. rokoch, že tá spoločnosť, ten národ je ukotvený tak strašne hlboko v dejinách. To sú stáročia. Meniť spoločnosť behom niekoľkých dekád je strašne ťažké. A navyše, bohužiaľ, celá tých 30 rokov demokracie, bohužiaľ, do veľkej miery vlastne tú spoločnosť zhoršovali. Respektíve cez politikov, ktorí sa správali, netreba to pripomínať, vlastne ju zhoršovali namiesto toho, aby ju posúvali dopredu. A preto sme tam, kde sme. Ale vyrástli aj slušní ľudia v politike. Nemôžeme hovoriť, že by sa darilo len tej druhej skupine. Nie, ale je to skôr prekvapujúce, že vôbec. Áno.
Aj tento týždeň sa diskutovalo prevažne o obrannej zmluve z USA. Milan, vždy sme boli ako krajina rozdelení na tých, čo sympatizujú s Ruskom a na tých, čo sympatizujú s Amerikou? Ja myslím, že to delenie nebolo takto postavené. V 90. rokoch tam to určite tak nebolo, pretože síce Mečiar mal zase za chrbtom Rusko, veď Jelcin v 98. roku vyhlásil vtedy, že si želá Mečiarovo víťazstvo. Veľmi, veľmi si ho želá. Mečerovi to veľmi nepomohlo. A vtedy Slováci boli podľa mňa oveľa jasnejšie nasmerovaní na západ, lebo chceli patriť do Európy. A neuvažili o tom, či sú proruskí alebo nie. A vtedy Rusko tiež nezohrávalo takú veľkú rolu v geopolitike ako dnes. Bola vlastne, to bola viac menej bezvýznamná veľmoc, alebo ani neskôr veľmoc. To sa postupne menilo. Sociológovia ti povedia, že tamto delenie samozrejme provýchodné bolo na Slovensku vždy vyššie ako v celej Strednej Európe, u všetkých iných národov. To nie je také ako u nás, také vysoké percento. Ale nemyslím si, že to bola nejaká podstatná časť identity tých ľudí. No tak akože predovšetky nemali radi Ameriku, ale to je bežná vec, to je všade na svete. A nemyslím si, že to bolo vyhrotené spôsobom, kedy by povedali, že oni buď chcú, alebo tak. To, že to dnes tak vyzerá, je čisto dielom sociálnych sietí a politikov, ktorí to takto vyhrocujú, ako keby to bola otázka života a smrti. Čo podľa mňa naprosta väčšina spoločnosti tak nevnímala ani predtým. Možno v 90. rokoch, keď sme chceli z Európskej únie, áno. Potom nie. A teraz to vyzerá tak, ako keby proste sa človek delil na proruského a proamerického. Podľa mňa, keby si sa spýtal ľudí, tak takto neuvažujú. Akoby vo svojej identite, že ja som proruský. Ale keď položíš tú otázku, ako to napríklad chcú urobiť v referende, tak ona sa vyhrotí spôsobom, kedy potom tí ľudia začnú o tej svojej identite provýchodnej premýšľať a začnú sa s ňou stotožňovať. A to je tragédia. Znovu, je to proste problém, ktorý latentne tu je na Slovensku a vždy bol z mnohých dôvodov. Jedným z nich je historické bezvedomie, pretože proste Slováci zabudli na to, čím Rusko bolo. To je v prípade Čechov napríklad inak, hoci v Česku vyhrali komunisti voľby v 46. nie na Slovensku. Lenže Masaryk bol naprosto jasne protiruský prezident, ktorý veľmi dobre vedel, čo je to Rusko. A tí Česi si to zapamätali aj cez toho Masaryka, potom aj cez toho Havla. Slováci nemajú tento typ pamäti. Masaryka nepovažili za svojho prezidenta a takto sme dopadli. Nehovoriac o Štúrovi, ktorý vlastne videl v Rusku to dubisko, o ktoré sa máme oprieť. Oliver, existuje takéto delenie aj v biznise, že napríklad niekto z princípu nejde robiť obchod do Ruska, lebo vieme, že opačne to asi neplatí. Deti ruských oligarchov študujú na tých najlepších školách na západe. Počul som o nejakej firme, ktorá by to nahlas nejako veľmi deklarovala. Viem ale, že v biznise princípy fungujú. Viem povedať príklady nejakých firiem na Slovensku, ktoré si povedali, že v istom nastavení nechcú podnikať. Ja neviem, Accenture za čias Škodného, ktorý povedal, že nepôjdu robiť do štátnych zákaziek, lebo videli, že sú krajine nečisté. Alebo Skanska, ktorá sa popálila na stavebných zákazkách, ocitla sa v karteli, nakoniec sama na to doplatila, ostatní sa z toho vyšmykli. A oni si urobili poriadok a povedali, že už ďalej túto hru hrať nebudú. Čiže princípy fungujú. Vo vzťahu k Rusku, ja si myslím, že je kopa firiem, ktoré nejdú do prostredia, ktoré nie je, kde nie sú jasné pravidlá, ako fungujú a kde to nie je transparentné. A naopak máme aj príklad firiem z posledného obdobia, ktoré idú do Ruska, ale keď tam idú, tak si vlastne musia zobrať niekoho miestneho, ktorý sa v tých domácich pomeroch vyzná a ktorý tie pravidlá hry pravdepodobne bude vedieť hrať s hlavnými hráčmi. Niektorí ľudia, keď sú doma a vyložia si nohy, tak hovoria, že toto je Amerika. Že bol to taký synonymum niečoho strašne úžasného, keď už akože máš pohodu, Milan. Je to stále taká zasľúbená krajina? Ja som bol v Amerike veľakrát a vždy som trochu ako sa čudoval
tomu obdivu, ktorú ľudia k tej Amerike majú. Ja by som tam nechcel žiť. Je to samozrejme nádherná, obrovská krajina, je to strašne zaujímavá krajina, ale nechcel by som tam žiť z mnohých dôvodov. Proste aj preto, lebo som typický, povedal by som, stredeurópan, ale možno Európan v tom, že mňa tá dravosť amerického života proste neláka. Amerika je veľmi dobrá pre úspešných ľudí. Predtým aj úspešným už taká dobrá nie je a preto aj vidíme, čo sa v Amerike deje dneska. Navyše, mňa tam hrozne rozčilovali veci, ktoré si neuvedomujeme, aké sú u nás úžasné. Teraz nehovorím o sociálnej sieti, ktorá Amerika ako vytrá, myslím, chrániacej akoby chudobných a tak, ale taká vec, ktorú si neuvedomujeme, proste Amerika sú samé všade ploty. Amerika je nepriechodná krajina v zásade. Okrem národných parkov, ktoré majú síce veľké, však celé skalnaté hory a Colorado a tak ďalej, fajn. Ale v Amerike nemáš ísť do prírody, do lesa, ako tu najdem za Bratislavu, proste do Karpáta, idem na celý deň, proste sa túlam. V Amerike nemôžeš, pretože všade máš napísané, toto je súkromný pozemok a proste keď vstúpíš do toho lesa, tak ťa zastrelia. No toto ja na Amerike neznášam. Ona nie je taká slobodná krajina, ako si to my predstavujeme. Ale to len pre tých, ktorí si myslia, že ja som proamerický, lebo je to demokratická krajina, je to najsilnejšia mocnosť, ktorá nás chráni. Aj celú Európu z histórie 20. storočia vieme, že Amerika je pre nás zárukou nášho bezpečia. To všetko platí a preto som pre Ameriku. Ale samotný štýl života Amerike sa mi nepáči. Oliver, ja vidím, že ty máš aj americkú zastavu. Hej. Bol si v Amerike, máš ju rád? Bol som viackrát v Amerike. Máš ju rád. No, mám ju rád tak, ako veľa iných krajín, kde je veľa pekných vecí a sú veci, ktoré nemusím. Ja keď vidím nejaké americké filmy, tie bežné komerčné komédie, proste to je strašné. Hej. Ale normálna oddychovka. Ja si pritom neviem oddychnúť. Mm-hmm. Ale ja mám na Amerike rád, že tam fungujú pravidlá. Samozrejme, že som ovplyvnený biznisom. Ten biznis v Amerike je veľmi jasne zacielený. Platia tam aj nepísané pravidlá. Platí tam podanie ruky. Majú výkon. To znamená, že je to úspešné. Ale to hlavné, čo sa mi na tom páči, je, že aj keď niekto v biznise napríklad neúspeje, ale neúspeje čestne, že sa mu nezadarilo, oni to nepovažujú za fail, za zlyhanie, ale považujú to za kvalifikáciu. Akože ty si už niečo zažil, ty už vieš, že takto nie a poďme ďalej. A páči sa mi ešte na rozdiel od Slovenska, že tam sa, aspoň podľa môjho vnímania, ten úspech v biznise nezávidí, ale úspech sa skôr rešpektuje a obdivuje. To si myslím, že je fajn. Proti obrannej zmluve sa postavili extrémisti a aj Hlas. Pritom, keď bol Pellegrini premiérom, tak sám prijatie tej zmluvy presadzoval, len to zablokoval Andrej Danko. Prečo aj Hlas, Milan? Myslím si, že Peter Pellegrini je, a z tohto to je vidieť, rozumiem jeho taktike. On si myslí, že tým, že keby bol za tú zmluvu, tak by prišiel nejakých voličov. To je jeho zjavná úvaha. A ja som si istý, že však sám tomu zmluvu pripravoval. On vie, že tá zmluva je úplne v poriadku. On vie, že tá zmluva je pre Slovensko dobrá. Takže toto všetko on vie. Ale navonok povie, že teda je to zrada národných záujmov, neviem čo všetko. Z hľadiska taktiky to chápem, kvôli svojim voličom, ale ukazuje to jednu vec, že Pellegrini je naozaj, ako by som to povedal, proste zbabelý politik. Respektuje, že to znamená, že naozaj sa mu nedá veriť. Najprv pretože bol proti očkovaniu, potom za. Áno, sú to všetko kalkuly, výpočty proste pre svojich voličov, kde, a veci, ako je táto zmluva. Ja rozumiem taktike, ešte aj s tým očkovaním, jasné, akože bolo to nechutné, ale tu ide o záujmy tejto krajiny, ako teraz dlhodobé, do budúcnosti. A v takejto situácii politik musí vedieť, kde stojí, aj keby mal ísť proti svojim voličom. Oni by mu to odpustili mimochodom. Ale to on si to netrúfne. A tá zbabelosť ho diskvalifikuje
minimálne teda na štátnika, ak by ním chcel byť. Ak bude taký ten politik, ktorý proste bude vždy kalkulovať. Je to správa do budúcnosti. Toto isté som chcel povedať. Dobre, nech sa hrá na chrumkavého pri témach, na ktorých nezáleží, ale toto už sú vážne veci. A toto by človek, ktorý chce byť niekedy na čele štátu a on evidentne znova chce, tak toto by už mal veľmi starostlivo vážiť. A ja si okrem toho myslím, že ani u tých jeho voličov mu to až tak veľmi nepomôže. Ja si myslím, že jeho voliči sú trochu niekde inde ako Ficovi a Kotlebovi. Práve pri tom Ficovi ma zaujalo, že on hovorí, že on nejako nespochybňuje naše záväzky v NATO alebo v EÚ. Pritom Amerika je náš základný spojenec, čo vyplýva aj z toho nášho členstva v NATO. Ako to ide dohromady s tými jeho krokmi? Prečo vlastne rovno nepovie, že chce, aby sme vystúpili z NATO? On to nikdy nepovie, pretože on to v skutočnosti ani nechce. To sme videli podľa tej piruety, ktorú on urobil, keď tvrdo kritizoval vlastne Dzurindovú garnitúru a v zápäti žiadne zásadné kroky neurobil. On tú krajinu neotáčal. On sa na ňu akurát prisal a získal z nej všetky výhody, ktoré mohol. Čiže pokiaľ ide o Fica, toto je proste jeden drzý kalkul. A treba pripomenúť, že vlastne oni boli tí, ktorí s Američanmi urobili tie obrovské vlastne kšefty. Dokonca sme tu mali aj väzňa z Guantanama. Áno. Za Kaliňa. A ja chcem hovoriť o F-16. Oni kúpili vlastne 14 F-16 drahých lietadiel za 2 miliardy, pričom celkové náklady za dlhé roky, tak ako tu ruské stíhačky boli, tak aj tieto tu budú dlho, budú možno 6 miliard eur. Lázli si to úplne sami, nikoho sa na to nepýtali. Proste najvyšší kontrolný úrad k tomu vydal pred pol rokom dosť tvrdé stanovisko. Čiže jednoducho urobili s nimi kšeft, ktorý vôbec nebol opodstatnený, pretože naše záväzky v rámci EÚ sú úplne iné. My nemáme kupovať stíhačky. My sme sa zaviazali EÚ, že máme tu na robiť ťažkú mechanizovanú brigádu. Čiže toto sú také piruety, ktoré oni robia, ktoré sú proste strašné. Ale ja už by som... Toto všetko je pravda. A Fico do istej miery ešte pred niekoľkými rokmi v princípe bol človek, a keď bol premiérom, ktorý predsa to Slovensko vnímal ako ukotvenie proste v Európskej únie. On tomu rozumel geopoliticky oveľa viac než... Veľmi sa mu páčilo byť na čele predsedníctva. Áno, aj presne tak. Nažíval si to. Lenže to sa zmenilo. Dnes je Fico, môžeme definovať Fica ako radikálnu pravicu. To je evidentné. Ide s fašistami. Radikálna pravica všade v Európe je proruská. A protiamerická. To je už dnes akože axioma. On sa tam dostal aj preto, lebo sa priklonil k radikálnej pravici. A jeho problém dnes je, že on už veľmi dobre vie, že vlastne nemá už šancu uspieť v systéme, ktorý je demokratický a prozápadný. Myslím, uplatniť sa v ňom ako premiér. Uh-huh. To už nemôže. To znamená, že pre neho je logickým krokom hľadať cestu, kde môže uspieť, a to už je iba nedemokratický systém, ktorý je napojený na Rusko. Tá úvaha je bohužiaľ logická, aj keď je hrozne nepríjemná, ale a je to samozrejme nebezpečné kvôli celé krajine, ale toto on... Takto sa on správa. Má to ja mu rozumiem, ako z hľadiska jeho prežitia. Pre tú krajinu, ale to samozrejme katastrofa. Čakalo sa na to, čo povie prezidentka, hlavne teda na to, či sa obráti na ústavný súd so znením tej obrannej zmluvy. Nakoniec sa neobráti, ale povedala, že k zmluve pridá interpretačnú doložku, ktorá vlastne hovorí, že čo tá zmluva neznamená, že sa neprídu chemické zbrania a podobne. Milan, bolo to správne rozhodnutie? Nie chemické, ale jadrové si chcela povedať asi. Aj chemické. Myslím, jadrové. Že... To sú všetky hromadné uničenia, ktoré máme zakázané vlastne dovážať. V rámci možností sa mi zdá, že urobila to najlepšie, čo mohla. Ona bola tak trochu nespokojná asi aj s tým, ako tá vláda k tej zmluve pristupovala. Nakoniec sama prezidentka sa o nej dozvedela až pri pripomienkovom konaní. Proste ona vlastne nemala možnosť do toho vstupovať predtým. Mám pocit, že sa niektoré formulácie mala pocit, že mohli byť lepšie spresnené. Takže tým dodatkom, touto interpretačným dodatkom,
ako keby urobila to, čo by možno bola bývala urobila pri samotnej príprave tej zmluvy, že by to proste vyjasnila. To je úplne legitímne, v poriadku. To, že sa neobrátila na ústavný súd, je správne, lebo sama povedala, že nepovažuje tam nič v tej zmluve za rozpore. To vysvetlila veľmi dobre. Ústavný súd v podstate ani nikdy takú zmluvu nepovažuje. Áno, ale evidentne, ona tam ani nenašla nič, čo by bolo v rozpore. A to, že viackrát zopakovala, že je za tú zmluvu a že je to vlastne aj naša geopolitická úloha, keď všetky štáty okrem nás už majú, urobila správne. Jediné, čo možno dlho sa zdalo, že váha. Že nebolo jasné vlastne, ako vystupuje. Teraz, keď už teda to povedala, tak už je všetko za nami, ale trochu nechávala príliš dlho možno verejnosť napätí. Opozícia ide zbierať hlasy na referendum o tej zmluve. A naposledy vyzbierali hlasy teda na tie predčasné voľby za 6 týždňov, čo ale bolo v rozpore s ústavou. A tú zmluvu nakoniec ešte musí prezidentka ratifikovať, aj keď už bude schválená v parlamente. A určite bude na stole otázka, že či by mala čakať na výsledky toho referenda, čo by mohlo ako výrazne predlžiť tú dobu, kým tú zmluvu podpíše Oliver. Mala by čakať? To je ťažká otázka, lebo referendum je referendum, hej, hlas ľudu. Ale ja by som chcel pritom povedať, že vlastne ten proces je taký, že prejde zmluva cez vládu, prejde cez parlament, prejde cez prezidentku a vlastne ešte by malo referendum ďalej rozhodovať. Hej. Čiže v systéme zastupiteľskej demokracie vlastne všetky zložky potvrdili, všetky zložky, ktoré majú mandát rozhodovať. Ale niečo. To referendum tam nie je povinné. Ako keby. Ja čiže rozumiem. Ona môže tú zmluvu ratifikovať skôr, ako by sa vôbec to referendum uskutočnilo. Hej, ja len sa snažím vysvetliť vlastne komplikáciu toho celého a podľa mňa hlavná komplikácia je, že ak by sa nejaké referendum konalo, tak ono už teraz vidíme, že tá debata vôbec nie je férová. Že my sme do značnej miery vlastne ovplyvňovaní, nie my. Do značnej miery sú vlastne ľudia, ktorí by sa mali v referende vyjadriť, neférovo ovplyvňovaní dezinformačnými webmi. Rusko sa netají tým, že vedie hybridnú vojnu. My to všetci proste cítime. Hej. Čiže nie je to férová debata a tým pádom ani výsledok tohto referenda vôbec nemusí byť férový. Čiže mala by čakať alebo nemala na výsledky toho referenda? To je, bol by som prezidentka, spôsob, akým ona sa tomu referendu dosť často venuje, je, že... Ona aj teraz to sama vlastne áno, sama otvorila to, v tom vystúpení. Ona to vníma ako naozaj silnú vec. Možno to treba chápať proste preto, že vychádza akoby z pomerov NGOček, mimovládok, ktoré vždy nejak bojovali proste so štátom, ktorému sa nedalo dôverovať, proste spoliehali sa aj na občiansku podporu. Že je sama prezidentka je zvolená v priamej voľbe, to znamená akoby mandát akoby celej krajiny, aspoň takto teda asi cíti. Tým pádom na vyjadrenie s občanov v referende má pre mňa asi väčšiu váhu, ako by podľa môjho názoru mal politik vnímať, ako by politik v takejto funkcii. Ale rozumiem tomu, prečo to takto chápe. Ale potom už je tam tá otázka, že do akej miery tá zmluva je vážna pre Slovensko. Ako ona sama hovorí, že to je vlastne technický dokument. Takže povedal by to tam. Ak by tá zmluva mala byť takou vážnou, ako je, ja neviem, proste naše členstvo v NATO, v zmysle budúcnosti tejto krajiny, tak by som povedal, že to má podpísať proste bez ohľadu na nejaké referenda. Ak si myslíš, že tá zmluva nie je otázkou života a smrti Slovenskej republiky a našej budúcnosti a vyjde tým v ústretí občanom, tak bude to jej rozhodnutie, ale rozumel by som tomu takto. Ja ešte by som povedal, že mali sme tento týždeň zaujímavý rozhovor s Mikulášom Dzurindom,
ktorý veľmi vlastne otvorene sa vyjadroval k týmto otázkam a on povedal, že sú chvíle, keď by takíto ústavní činitelia mali na seba zobrať tú politickú zodpovednosť, na ktorú ich tam ľudia volili a mali by proste rozhodnúť. Hej? A ja si myslím, že to je taká chvíľa. Čiže nemôžem radiť prezidentke, ale keby som bol ja na jej mieste, tak pravdepodobne by som si povedal, že toto je taká chvíľa, keď mám ja povedať, že pre dobro krajiny je dôležité, aby sme mali lepšie zabezpečený chrbát a ten chrbát je pre nás NATO a Spojené štáty. Ja si posúhlasím. Akurát, že nie sme prezidenti. No tak to zatiaľ. Niečo si nám nepovedal, ale... Medzinárodný škandál vyvolal Richard Sulík, ktorý pre Pravdu povedal, že sankcie voči Rusku sú nešťastné. Krajiny majú medzi sebou obchodovať, niektorých našich exportérov to postihlo. Páchajú tak iba škody a Rusy Krym nevrátia tak či tak. Milan, pamätám si, ako si tu v tomto podcaste chválil Sulíka, že dal za ministra zahraničných vecí Ivana Korčoka, ale zdá sa, že je to stále ten istý Sulík, že? Ale tá pochvala platí. Sulíka sa dá vysvetľovať, povedal by som to, a teraz budem vulgárny, ale je to geopolitický idiot. Akože inak sa to nedá nazvať. On sám hovorí, že geopolitika nerozumie. To znamená, že minimálne pri vedomí toho, že nerozumie, dal túto funkciu Korčokovi, čo je svedčí aspoň o minimálnej miere sebareflexie, povedal by som to takto. Potom, že rozpráva tieto strašné veci, no nezmenil sa samozrejme, však to hovorí 10 rokov. Je to tragédia, pretože inak ja nikdy nebudem akože jeho fanúšik, ale ešte by som si vedel predstaviť tohoto človeka dokonca aj ako premiéra, aj keď s ním nesúhlasím, ale do toho kompletne diskvalifikuje na funkciu ako štátnika a premiéra krajiny, lebo to je tragédia. No ale čo mám až tomu povedať? To už naozaj sa nedá komentovať. No tak je hlúpy, no tak neviem to inak povedať. Oliver, posudzujeme Sulíka prísne, dodržiavajú iné európske krajiny sankcie a neobchodujú s Ruskom, lebo videla som poslanca Pčolinského SME a ten hovoril, že Nemecko na to kašle a že s Ruskom čulo obchoduje. Aj my s Ruskom čulo obchodujeme. Tu keď sedíme a nie je nám zima a neklepe nás, to znamená, že s Ruskom čulo obchodujeme. Hej? Čiže všetci čulo obchodujú s Ruskom, ale sankcie platia. A ak platia, tak ja som si istý, že ich aj nemecké firmy dodržiavajú, pretože tie sankcie sú veľmi presne nasmerované. Oni sú nasmerované na určitých ľudí, oni sú nasmerované na určité firmy a na určité odvetvia, kde to v súvislosti s tým, čo Rusi urobili na Kryme, kde ich to zabolí. Hej? Richarda Sulíka ja mám ako človeka rád. Ja som dokonca raz bol pozvaný na jeho cestoviny a boli super. Dobre varí, hej? Keď ho navaril, naozaj vie veľmi dobre variť. Nemôžem, keďže sme viac menej v takomto dobrom vzťahu, nemôžem použiť tvoje slova, ale mal som príležitosť sa s ním na túto tému rozprávať a v podstate som mu slušnejšie povedal niečo veľmi podobné. Naozaj on vyvoláva dojem. On má ešte jeden problém. On má jeden problém, ktorý má bohužiaľ aj Matovič a oni sa v tom stretli. A to je taká jednak úprimnosť a hrdosť na svoju prostorekosť. A ono sa to práve v takýchto chvíľach kruto vypomsťuje a na to doplácame. Také niečo proste nemôže hovoriť. Oliver, ešte niečo horšie. To je, ešte oni sú hrdí na svoju, nie že prostorekosť, ale svoju prostoduchosť. To je peklo. On je na to pyšný, že on nerozumie tým veciam. A navyše, treba to vysvetliť aj inak, on vie po nemecky, však tam žil, tak on číta nemeckých noviny. V nemeckých novinách samozrejme prebieha debata o sankciách, lebo ten biznis sa bráni. A on si myslí, že to je to isté, ako keby to povie tu, ale to je, on nerozumie dokonca ani tomu, že nemecká debata je niekde úplne inde, ako je naša. A už len na záver, to je iba ďalšie potvrdenie toho, aká je tragédia slovenskej politiky, že u nás vlastne ani neviem, či vôbec niekedy bol vo vysokej funkcii politik, ktorý mal akoby dostatočne dobré historické vzdelanie. Historik tam nebol žiadne, myslím, profesiou. Teda nepamätám si, možno, že bol. Hrnko. Ale nebol. Ja bol v parlamente, to je pravda. No ale tak za takýchto historikov sa nemal na mysli. Ty si zase vyberáš. No veď, áno. A ten problém historického bezvedomia proste pre politikov je čistá tragédia.
A potom tento dôsledok je toto. Ja sa Sulíka v jednom chcem zastať. Len sa zastávaj. Hej. Je na pozícii ministra hospodárstva a cíti potrebu proste podporovať biznis. Lenže toto nie je ten správny spôsob. Áno, sú niektoré firmy, ktoré trpia vinou sankcií a skôr tých opačných sankcií, pretože Rusko prijalo vlastne v zápäti sankcie, ich opätovalo, hej. Takže niektoré firmy naozaj na to doplácajú, ale neviem o tom, že by nejaká skrachovala a tak ďalej. Jednoducho, ja to beriem ako riziko podnikania a istá vec je, že sankcie sú opodstatnené. Dôležitá vec, ktorú ste písali v denníku E, je, že slovenský druhý pilier zarába najmenej v EÚ a dôvodom je, že väčšina ľudí si sporí v tom dlhopisovom fonde. Oliver, prečo to štát dovolil? Štát to nedovolil, štát to urobil. Štát to urobil, štát to v roku 2000, a nebol to štát, bol to Robert Fico osobne, pretože nenávidí druhý pilier. On vstúpil v tom čase, keď vstúpil do exekutívy, tak vstúpil s fixnou ideou, že druhý pilier je treba zrušiť, pretože je to prvok, ktorý mu odoberá peniaze zo štátnej sociálnej poisťovne. A zároveň naražalo to na jeho koncept pomerne hlúpy tzv. Istôt. Hej. Čiže on chcel zagarantovať, že ľudia, ktorí nejaké peniaze majú v tých druhopilierových fondoch, o tie peniaze neprídu a tak ďalej. Hej. Ale tým, že on bol taký posadnutý tým, že druhý pilier treba poškodiť, tak asi mu nikto poriadne nevysvetlil, že ale to je normálne, že proste ak niekde zainvestujem peniaze, tak tie peniaze sú a sú zainvestované do trhu, tak ten trh má výkyvy, hej? A že existujú proste fondy, ktoré sú bezpečnejšie a existujú fondy, ktoré využívajú tú výhodu, že trhy prudko rastú. No a tak sa stalo vlastne, že oni nasmerovali automaticky tie dôchodkové peniaze v druhom fonde do tých nevýnosných fondov, aby boli istoty. Ale výsledok je taký, že keď si zoberiete historickú výkonnosť vlastne tých dlhopisových garantovaných fondov, tak to sú 1-2%, kdežto tie druhé majú ktoré sú na akciový trh. No dobre, ale keď to dnes akože vieme, prečo s tým štát niečo neurobil? Lebo ľudia asi sami, napriek tomu, že to teda nestojí nič, už nakoniec aj mne to kolega Čikovský vysvetlil a už aj ja som teda konečne v indexovom, lebo ja som presne ten typ, ktorý sa o to vôbec nezaujímal, ale väčšina ľudí ako si nedá ani tú námahu, aby zavolala do tej inštitúcie, ktorej si sporí na ten dôchodok. Prečo to štát nejak nezariadi? No, to je výborná otázka a odporúčam ti, aby si zavolala pána ministra Krajniaka a toto sa ho pýtala pol hodiny, lebo on to nevie vysvetliť. Ja neviem, prečo to neurobia. Mhm. Pretože je to krajne nelogické. A ešte dokončím to, čo som hovoril, že ak tá výkonnosť je nejaké 2% versus 10%, a to dlhodobo vidíme za ten čas, čo tu nám máme tie fondy, tak si to zoberte, že celý druhý pilier bol navrhnutý ako kapitalizačný. To znamená, že tie peniaze sa tam vlastne hromadia a zhodnocujú. A keď si zoberiete, že máte niekde výnos 2% máš 100 eur, a po 10 rokoch pri tých 2% máš z toho 120 eur, hej? Viac to nie je, nejaké drobné tam ešte sú. Kdežto pri tej výkonnosti 10% máš z tých 100 eur po 10 rokoch 250, a to je zásadný rozdiel, hej? A celé toto zhodnotenie ľudia prichádzajú. A prichádzajú iba preto, že vlastne štát im nedokáže pomôcť a tým, ktorí sa tým nezaoberajú, tak ako aj ty, vlastne nenechá odborníkov, aby im poradili. A my nehovoríme o tom, že tie peniaze tam majú byť navždy. Tá stratégia je rozumne navrhnutá, že v čase, keďže sú to dlhodobé peniaze na tvoj dôchodok a ty máš do dôchodku ďaleko na rozdiel odo mňa, takže zatiaľ vlastne v tomto čase nech sa ti zhodnocujú tým prudkým tempom a potom postupne sa budú viac proste približovať do toho garantovaného dlhopisového módu. A ja už napríklad v tých fondoch mám 2/3 v tom akože konzervatívnom dlhodobom a 1/3 mi ešte zarába, ale postupne by sa to vlastne malo minimalizovať. Takže ten výkyv, ktorý určite raz príde, postihne teba, lenže za tých 20 alebo 30 rokov, čo sa ti tie peniaze tam sporia, za 100 rokov sa ukázalo, že určite sa zase vykompenzuje. A je škoda prísť do toho tú výhodu.
Takže Krajniak je aktuálne za to zodpovedný. Určite ho zavolaj. Dobre, tento týždeň sa malo vo štvrtok rozhodovať o väzbe Norberta Bödora, ale nedošlo k tomu kvôli podaným námietkam zaujatosti. Vieme, že je obžalovaný v kauze dobytkár, ktorá súvisí s rozsiahlou korupciou na ministerstve pôdohospodárstva. Na tom ministerstve sa ale stále niečo deje, stále nejaký problém s korupciou, s klientelizmom, teraz nejaké nahrávky, odstupuje šéf lesov Oliver, vieš to vysvetliť? To je rezort, ktorý sa nedá upratať? Určite sa dá upratať. S tou misiou tam išiel predchádzajúci minister Mičovský. Bohužiaľ, manažersky to nezvládol. A teraz sa vlastne vracajú staré garnitúry, ktoré sa snažia znova obsadiť tie pozície. Tak sa dostal na pozíciu šéfa štátnych lesov pán Kösegi, o ktorom nikto nevie, že kde sa vzal, pretože celý život nemal nič spoločné s lesníctvom. Potuloval sa po rôznych rezortoch, ale ani náhodou sa nedostal do toho správneho. Až teraz odrazu je riaditeľom štátnych lesov a jedna z prvých vecí, ktorá urobila, je, že si tam dobre zapoľoval. Akože, tak to je teda trapas. Hej? A keď sa náš kolega Ivan Haluza snažil dopátrať k tomu, že kde na toho človeka vôbec prišli, no oni nevedia. Nikto nevie povedať, kde sa vzal. Tak to je personálna, to je personálna politika Oľanov, ktorí nemajú pripravených ľudí, nesiahnu ani náhodou po odborníkoch, ktorí sú v tom, iste sú tam odborníci, keď tam celý život nejaké ľudia robia, ale proste znova sa tam presadzujú záujmy, lebo ide o poľovačky, lebo ide o kšefty so štátnym drevom, lebo ide o kšefty so štátnou pôdou a tak ďalej. Polovica lesov je ešte stále štátna napríklad, hej, revíry. Ani nehovorím. Takže Olano nemá ľudí. Výsledky ščítania obyvateľov ukázali, že sa k vierovyznaniu hlási oveľa menej ľudí. Milan, prečo? Katolícka cirkev utrpela celkom veľkú porážku podľa tých čísel. Poprvé, tento trend je všade na svete, takže Slovensko nie je nejaká výnimka. Dokonca si myslím, že Poliaci sú na tom horšie, minimálne v tej mladej generácii, tam masovo odchádzajú od cirkvi. Takže ten výsledok vlastne nie je taký dramatický. Čo je škoda? Teraz nemyslím, pretože by som bol škodoradostný, to vôbec. Ako, ja si myslím, že 3 milióny katolíkov ešte stále obrovské číslo a cirkev si... Ten problém je v tom, že ten odchod od cirkvi je logický, proste predovšetkým pre mladú generáciu, ktorá má dnes mnoho iných možností, ako uplatňovať svoj duchovný život, keď na to príde. Nepotrebujú kvôli tomu chodiť do kostola. Čo kedysi tak nebolo, kedysi bola cirkev jediný zdroj nejakej duchovného obohatenia. A okrem toho, že cirkev teda má na krku samozrejme spustu škandálov, ktoré tých mladých ľudí môžu odrázať. Ten problém, ktorý ja vidím, a naozaj to nie je škodoradosť, keby tá cirkev bola menšia, bolo by to pre ňu lepšie. Pretože by musela sa snažiť ľuďom sa približovať. Musela by byť tou cirkvou, ktorá mala toto zadanie proste kedysi dávno. To, že to má pocit, že to nepotrebuje, lebo má stále dosť ovečiek, jej vlastne paradoxne škodí. A tento proces bude trvať. Ten bude, dokonca sa bude zrýchlovať. No a potom už pred cirkvou môže byť neskoro, pretože už tú dôveryhodnosť proste nebude mať, už nebude mať odkiaľ brať schopnosť sa prispôsobiť novej realite a byť skutočne tou cirkvou, ktorou mala byť už veľmi dávno. A nie ňou. Poslanec Olano Gyimesi po tom ščítaní obyvateľov povedal, že by sme sa mali zamyslieť nad tým, či je dobre napísaná preambula našej ústavy, že my národ slovenský, keďže tu žijú aj Maďari. Oliver, máme dobrú preambulu? Ja by som ho možno aj dal za pravdu. Ja si myslím, že vôbec nič by sa nestalo, keby tam bolo my národy žijúce na Slovensku. Neviem. Sme tu takí pomiešaní na Slovensku, takže... Nie je celkom jasné, že či naši predkovia boli všetci Slováci, alebo Maďari, alebo Poliaci, Turci. Ja nevyznávam nejako príliš tento národnostný princíp. Ja som skôr za občiansku spoločnosť a ja myslím si, že tam je jej sila. Ja si o pánovi Gyimesim nemyslím nič dobré, ale v tomto mu naozaj dávam za pravdu. Akože niekedy aj zlé dôvody môžu byť... dobrým argumentom. Priniesť výsledok. Ako to, bo tá ústava, ja pamätám si, ako sa rodila.
O tej preambule samozrejme bola debata. Na toto upozorňovala maďarská menšina už dávno. A mali pravdu. Akože my národ slovenský a potom v nejakej tretej vete spolu s národnostnými menšinami, etnickými a tak ďalej. No tak čo to je za nelogický, ako samo o sebe tá preambula nemá logiku vnútornú. A je nacionalistická. Tá prvá veta, my národ slovenský, respektíve prvé označenie, je samozrejme proste nacionalistické. S tým sa nedá nič urobiť. Nie je to v poriadku, ale svet sa samozrejme nezrúti, keď to tak zostane. Čo pozitívne sa tento týždeň stalo, Oliver? No, politiky sme už veľa povedali, takže tam, a možno tam by sme ani veľa toho nenašli, ale mňa napríklad veľmi potešila nominácia hokejistov na olympiádu. To je vec. Čo? Nominácia hokejistov na olympiádu. Ja myslím, že akože mužstvo. Áno, áno. Ale to, že idú do Číny, ťa nemrzí? To až tak neriešim. Toto je asi iná vec. Ja mám rád olympiády a ja si myslím, že je fajn, že to hnutie existuje a to rozhodnutie, neviem, ako sa zrodilo. No, nie je najšťastnejšie, ale nebudeme to riešiť. Ale chcel som povedať k tým hokejistom, je tam plno mladých chalanov. Je to vlastne zhruba tá zostava, ktorá v prípravných zápasoch proste úžasne makala. Aj takou hrou osudu spojenou s covidom sa stalo, že ani z NHL tam nebudú prichádzať akože starší hráči. Že ja sa strašne teším na to. Nech prehrávajú, kľudne nech prehrávajú. Ja budem držať palce, ale nech prehrávajú. Ale nech makajú tak, ako bojovali, lebo to boli krásne hokeje. Okay. Milan, čo pozitívne sa stalo? No, keď som pri športe, tak musím povedať, že trochu ma potešila zákaz Djokoviča hrať na Australian Open. A keďže to priebežne pozerám, ale teda len záznamy, tak tenis o nič veľké neprišiel. Tie zápasy sú fantastické, čo tam tí mladí chlapci dneska vyrábajú. Tá generácia je neuveriteľná. Ale ako neviem, tak čo mám na to povedať? Tak samozrejme, že tento týždeň, tak to zvolenie môjho syna sa nedá obísť. Čo mám robiť? Ale nakoniec je celkom rád. Ja som rád, trochu áno, ale ja som rád, inak akože samo o sebe, nechcem o tom, ale to je neuveriteľné, prečo ľudia gratulujú mne. Alebo mojej žene. Ja to nechápem. Tak máš na tom takú malú zásluhu. To je naprosto jeho, to je absolútne jeho zásluha. Ja s tým nemám nič spoločné, okrem toho, že sme ho splodili s mojou ženou, však on bol ako dieťa naprosto nevychovateľný. Ale zaujímavé ešte jedna vec. To predsedníctvo teda toho Európskeho parlamentu, to je 10 žien a 4 muži. To je úžasné. To je dramatická väčšina žien vo vedení Európskeho parlamentu a dokonca aj generačne. To je vlastne mladá, stredná generácia. Monika, nakoniec sa ukáže, že ho zvolili, pretože je chlap. Je to možné, aby tam mali spôr nejakého chlapa. Genderovo to vyvážili. Aj tak, dobre. Takže gratulujeme Mišovi Šimečkovi. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Milan Šimečka. Ďakujem za pozvanie. A Oliver Brunovský. Ďakujem aj ja, pekný deň. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.